Elektrina je neviditeľná, ale jej riziká nie sú. Každý deň vznikajú poruchy, ktoré nikto nevidí. Uvoľnené spoje, prehrievanie, skryté poškodenia. Stačí jediná iskra a následky môžu byť fatálne. Preto sú tu profesionálne revízie MIPEL Empiric, spoločnosť z RO Kontrola, ktorá odhalí problémy skôr, než sa stanú hrozbou. Meriame izolačný odpor. Testujeme prúdové chrániče. Overujeme smyčkové impedancie. Kontrolujeme zemné odpory. Preverujeme prenosné zariadenia. Pracujeme s presnými prístrojmi metra. Každé meranie je spoľahlivé. Každý výsledok je overený. Revízia nie je papier. Je to ochrana vášho domova, firmy aj ľudí, ktorí sa na vás spoliehajú. Nečakajte na problém. Bezpečnosť sa neodkladá. Bezpečnosť sa kontroluje. Objednajte si revíziu jednoducho online www.mipelempiric.sk/revízie z MIPEL Empiric, spoločnosť z RO, keď ide o bezpečnosť, rozhoduje presnosť.